Život bez obrazovky si nevieme už ani predstaviť. Väčšina z nás si vyberá z viacerých možností, ako televízny signál prijať. Jednou z nich je satelit. Stačí si zakúpiť potrebnú techniku a dekódovaciu kartu. Poskytovateľ služby ju zaktivizuje a ponúkne slušný balík programov zadarmo. No ako to už býva, nič netrvá večne. Končilo analogové vysielanie a v tejto oblasti iný operátor nejaký nie je káblový, takže cez ten satelit som sa rozhodol prijímať. Ešte vlastne aj v deň montáže, keď som sa pýtala, že či budú poplatky, vy povedali, že to je jediná platba. Nový prevádzkovateľ satelitných platformiem Skylink a CS-Link, luxemburská spoločnosť M77 Group, oznámila v júni svojim zákazníkom zmenu všeobecných obchodných podmienok a zavedenie tzv. Servisného poplatku. To zdvihlo žlč dotknutým užívateľom. Problémom nie je výška poplatku €20 mesačne, ale princíp. Cítia sa oklamaní. Malo to byť predsa bez mesačných poplatkov. Ošklbú vás v banke, ošklbú vás v obchodnom dome, ošklbú vás televízni operátori, ošklbú vás telefónni operátori. Proste tak to je. Som zákazničkou vlastne asi od 17. mája 2012. Asi po 3 týždňoch som sa dozvedela, že sa budú vyberať mesačné poplatky. A to ma nemilo prekvapilo, pretože ja fakticky využívam na chate televíziu 2-3 mesiace. Spoločnosť M77 Group sídli v Luxembursku. Na Slovensku by ste jej pobočku hľadali márne. Komunikovať môžete len cez PO Box v Čadci alebo zákaznícku telefónnu linku. Keď sme chceli dostať vyjadrenie my, vystačiť sme si museli so službami PR agentúry, ktorá pre luxemburskú firmu pracuje. Na kameru nikto hovoriť nechcel a zišlo aj zo sľúbenej telefonickej nahrávky. Nakoniec sme sa rozhodli odpovedať na vaše otázky iba písomnou formou. Ja sa teda ospravedlňujem za takúto zmenu, ale takto som dostala inštrukcie. Je potrebné pokryť rastúce náklady spojené najmä s prevádzkou a správou systému podmieneného prístupu, čiže dekódovacích kariet a zákazníckym servisom. Počas 2 rokov od registrácie majú všetci zákazníci bezplatný príjem základnej programovej ponuky. Zároveň ponúkame niekoľko možností, ako sa aj naďalej poplatku vyhnúť. Poplatkové prázdniny spojené s výmenou karty alebo predplatením programového balíčka. Mám doma už 3 prijímače, 3 karty, ktoré som teda zaplatil s tým, že budem mať bezplatne televíziu. No tu keď si zoberieme len 3 karty, každá za 85 € v podstate, plus 74 € ten CS-Link, 24 teraz výmena, 291 € zatiaľ. No a plus teda prijímače, parabola a platiť teraz za každú kartu v podstate koľko nejakých 15 € krát 3 je 45 € ročne. Podnety nespokojných zákazníkov zaplavili viaceré úrady. Rovnaká situácia vznikla aj v susednej Českej republike. Najviac práce má Český telekomunikačný úrad. V současné době vede Český telekomunikační úřad se společností M77 Group ve věci provozování satelitních televizních služeb Skylink a CS-Link 3 správní řízení. První pro podezření ze spáchání správního deliktu klamové obchodní praktiky ve smyslu příslušného ustanovení zákona o ochraně spotřebitele. Ďalšie 2 podania sa týkajú porušenia zákona o elektronickej komunikácii. Úrad ďalej podáva podnet na generálne finančné riaditeľstvo. Aby prověřilo, zda ze strany společnosti M77 Group nedochází k porušování daňových zákonů. Úřad dále podal trestní oznámení Městskému státnímu zastupitelství, neboť uvedená společnost podniká na území České republiky bez toho, aby byla zapsána v obchodním rejstříku nebo zde měla zřízenou organizační složku. Za porušení těchto povinností hrozí společnosti M77 Group pokuta ve výši několika desítek milionů korun. Český telekomunikačný úrad operuje s pokutami, hovorí sa v miliónoch českých korún, u nás zatiaľ je tak tichučko. Na Slovensku štátne orgány nemajú vo zvyku dopredu hovoriť o prípadných sankciách. To je zásadný rozdiel medzi jednotlivými krajinami. Kompetencie orgánov, ktoré majú podobný názov v rôznych krajinách, nie sú rovnaké.
Podobne ako Český telekomunikačný úrad, ani my nemáme a nebudeme mať kompetencie na to, aby sme mohli nejakým spôsobom zabrániť vyberaniu týchto poplatkov. Protimonopolný úrad dostal v poslednom čase niekoľko podnetov na spoločnosť Skylink, ale ani v jednom prípade sa nezačalo správne konanie, keďže z podnetov ani z verejne dostupných zdrojov nevyplynulo dôvodné podozrenie na to, že by spoločnosť Skylink zneužívala svoje dominantné postavenie. Arbitrážna komisia Rady pre reklamu sa zaoberala aj sťažnosťami namierenými voči zavádzaniu servisných poplatkov a rozhodla, že sťažnosti nie sú namierené voči aktuálnej reklame, reklamnej kampani, ale podnety smerujú voči zmene všeobecných obchodných podmienok. My sme už 18.6. posúdili všeobecné obchodné podmienky a jasne sme povedali, že zavedenie akéhokoľvek servisného poplatku zo strany tejto spoločnosti nie je protiprávne. Ale ovšem, tie všeobecné obchodné podmienky nám sa totižto podarilo získať aj predchádzajúce verzie. A tam sme zistili jedno rozhodné obdobie od marca do októbra roku 2008, kedy si táto spoločnosť nevymienila zmenu cenníka. A toto sa šetriť bude, lebo toto je protiprávne. Aj podľa zákona o telekomunikáciách spotrebitelia mali byť minimálne mesiac pred nadobudnutím novej účinnosti a nových obchodných podmienok informovaní a mala im byť vytvorená možnosť na odstúpenie od zmluvy bezodplatne. Keďže sa domnievame, že nebolo dodržané tá zákonom stanovená lehota, tak tvrdíme, že ešte majú spotrebitelia stále tú 3-mesačnú lehotu na odstúpenie od zmluvy. Teda do nejakého 15.9.2012. V uplynulom období boli všetci dotknutí zákazníci M77 Group informovaní adresným listom, kde sme náš zmluvný vzťah formálne vypovedali. Zmluvu je zároveň možné jednoducho obnoviť uhradením servisného poplatku, výmenou staršej karty CryptoWorks za kartu Skylink výmena alebo objednaním si plateného programového balíčka. Reklama to je druhý balík problémov z tých všetkých. Vraj bola prezentovaná ako navždy zadarmo. Vraj takýmito slovami a takýmito vyjadreniami, čo sa zatiaľ bohužiaľ nepotvrdilo. Je tu pre vás Skylink. Prečo? Pretože náš signál je dostupný všade. Pretože slovenské a české televízne stanice poskytujeme bez mesačných poplatkov. Pretože ponúkame stovky ďalších staníc bezplatne. Inšpektori preveria aj ostatné reklamné aktivity vrátane tej na CS Link, kde sa objavili slová "zaplatíš iba raz a potom už nikdy". Posvietia si aj na partnerov, ktorí produkty spoločnosti ponúkali. Inšpekcii sa nepozdáva ani aktuálny balíček s názvom Gratis, ktorý môžete využívať iba vtedy, keď zaplatíte servisný poplatok. My tvrdíme, že naozaj došlo ku klamlivej obchodnej praktike, pretože akýkoľvek balíček s názvom Gratis už od 15.6., keď vieme, že bude podmienený nejakým doplatkom, to nie je v poriadku, pretože toto je evidentne definované v smernici o nekalých obchodných praktikách. Na podnety našich inšpektorov už zareagovali luxemburské úrady. Televízny signál môžeme príjmať viacerými spôsobmi. Anténa je jediná možnosť, pri ktorej nepodpisujete žiadnu zmluvu, je teda zadarmo. Terestriál žiaľ nemá 100% pokrytie. Ak v oblasti, kde bývate, nie je žiaden káblový operátor, ostáva už len spomínaný satelit. V súvislosti s týmto sa sťažujú na akési duplicitné potom koncesionárske poplatky. Česká televízia so Skylinkom našla riešenie. 4 verejnoprávne programy budú môcť platitelia koncesionárskych poplatkov prijímať prostredníctvom tzv. ČT karty bez servisného poplatku. RTVS pracuje na zvýšení pokrytia a skvalitnenie siete verejnoprávneho multiplexu terestriálneho, to znamená, čoraz viac divákov bude môcť už koncom roka 2013 sledovať verejnoprávnu televíziu. Čo sa týka avizovaného zavedenia servisného poplatku zo strany satelitných platform Skylink a CS Link, RTVS sa bude pochopiteľne zaujímať o všetky dostupné možnosti a bude sa snažiť urobiť aj kroky, ktoré možno budú nad rámec zákona. A ešte tu máme odpovede na otázky našich nespokojných divákov, či sa platí za každú kartu a čo v prípade, že nevyužívate služby celoročne. Servisný poplatok sa hradí za každú kartu. Pri platbe cez SIPO alebo Inkaso nás informujte, v akých mesiacoch chcete základnú programovú ponuku využívať. Servisný poplatok vám bude účtovaný len za tieto mesiace. Nedoplatky vymáhať nebudeme. V prípade nezaplatenia dôjde k zastaveniu poskytovania služby Skylink a CS Link.
spotrebitelia nemajú si z čoho vybrať adekvátny balík, pretože každý iný konkurenčný poskytovateľ takýchto služieb je omnoho násobne drahší. Žiaľ Bohu, naozaj vyzerá situácia tak, že spotrebitelia budú donútení, aby ten servisný poplatok uhradzali. Skylink. Tak otvorte oči. Aké budú ďalšie reportáže v relácii Občan za dverami, je